Sledovali sme jeho taxík. Zľakol som sa, lebo som ho stratil z dohľadu. Boli sme príliš ďaleko. Panikárili sme. Našťastie, Sam bol priamo za ním a blížili sa k lekárni. A Donaldson povedal, že keď povie skočte, tak všetci vyskočíme na ulicu. Sam a jeho štáb vyšli z dodávky a blížili sa k Juanovi Mahlerovi, ktorý práve vychádzal z lekárne. Čakal som na chodníku. Senior Mahler? Som Sam Donaldson z americkej televízie, správy ABC. Predstavil som sa, videl kamery. Vedel, že som z americkej televízie a vedel, že ho natáčame. Vyzeral ako potkan v pasci, obkolesený kamerami. Áno, ale čo vlastne chcete? Čo chcete? Voláte sa Reinhard Kops? Prepáčte, ale na toto nemám čas. Sam sa ho spýtal, či je jeho pravé meno aj Reinhard Kops. On na to povedal, že nie. A tak Harry Phillips vytiahol fotku Reinharda Kopsa v dôstojníckej nacistickej uniforme. Nie je toto dôkaz vášho členstva v nacistickej strane? Nie, nikdy som nebol členom. Vyvíjal som na neho čoraz väčší tlak. Mal som jeho fotku a aj iné materiály, ktoré dokazovali, že on a Reinhard Kops sú jedna tá istá osoba. Vy ste Reinhard Kops? Nie, nie. Nie? Bol som v 52. Ale nemecká ambasáda mi tu dala nové meno. Aké meno? Mahler. Mahler. A ako ste sa volali predtým? Kops. Kops. Voláte sa Kops? Nie, volal som sa tak. Priznal sa nám, že je Reinhard Kops. Ďalšia otázka, ktorú mu mal sem položiť, znela. Pomáhali ste nacistom uniknúť z Ríma? Tlačil som na neho, pýtal som sa ho, čo robil. Počuli ste niekedy o potkanom chodníku? Viete, čo je potkaný chodník? Nie. Ale po chvíli vypitovania priznal aj to. Teraz už viem, že niečo také existovalo, ale v tých časoch som to nevedel. Myslím, že sa potom pokúsil nejako odvrátiť našu pozornosť iným smerom. To, čo nám povedal, bolo naozaj šokujúce. Nebol som v Juhoslávii ani v SS. Spravodajský tým ABC obklúčil bývalého dôstojníka SS priamo na ulici a jeho zúfalstvo rástlo. Žije tu veľa nacistov, to vám poviem. Naozaj veľa. Ktorí sú to? Zatiahol ma trošku ďalej od ostatných, aby mi to pošepkal. Ale ja som stále mal pri sebe mikrofón. Pomyslel som si, wow, netuším, čo mi chce povedať, ale rozhodne to bude zaujímavé. A zašepkal Samovi niečo do ucha. Volá sa Pripke. P-R-I-E. Pripke? Erich Pripke. Bol nervózny, chcel sa z toho dostať, odvrátiť pozornosť od seba. Tak sa rozhodol, že zradí Ericha Pripkeho. Bolo to na nezaplatenie. Boli sme z toho celí bez seba. Bolo to niekoľko hodín predtým, ako chceli konfrontovať Ericha Pripkeho v nemeckej škole. Ako rýchlo sa môžu reči šíriť? Treba si uvedomiť, že v komunite nacistov v Argentíne bolo veľa rivality a nenávisti. Z roku 1960 bol už známy prípad Adolfa Eichmanna, ktorého vtedy uniesli. A v komunite nacistov žijúcich v Argentíne sa hovorilo o tom, že Eichmanna zradil jeden z jeho blízkych bývalých kolegov. Takže to fungovalo tak, že každý podozrieval každého. A všetci žili v strachu, že ich jedného dňa zatknú alebo unesú. Kto mohol tušiť, ako sa títo ľudia budú správať? Či sa nás pokúsia zastaviť, alebo nie? Alebo to budú brať len tak, že máme materiál, ktorý môže dostať Reinharda Kopsa do väzenia. Ale my sme mali za sebou len polovicu práce. A chystali sme sa na to najťažšie. Na Ericha Pripkeho. Masaker v ardeatinských jaskyniach je veľmi významným míľnikom v talianskej kultúre a histórii. Nacisti použili výbušniny, ktorými vyhodili jaskyne do vzduchu, aby po sebe zahladili stopy. Tieto príšerné udalosti vyšli na povrch až po oslobodení Ríma. Jaskyne otvorili neskôr, v tom istom roku. Dokumentovalo sa to mnohými otrasnými fotografiami a na vykopávanie tiel si zavolali na pomoc aj archeológov a vedcov.
Takéto popravy sú príznačným znakom brutality nacistov. V júni v roku 1944 dorazili spojenci do Ríma. Pripke utiekol na sever do talianských Alp. Jedného dňa im Američania zaklopali na dvere a zatkli ich. Pripke sa otvorene priznal k účasti na masakri v ardeatínskych jaskyniach. Preňho to bol legitímny čin, keďže bola vojna. Tvrdil, že len poslúchol rozkazy. Bola to odveta. Pripke strávil 18 mesiacov vo viacerých zajateckých táboroch. Po nejakom čase sa rozhodol utiecť. V jednu noc zistil, že von sa dostane cez najslabšie stráženú časť tábora. Cez pletivo na plote. A s dvomi komplicmi si presekali cestu von. Pripke vedel, že nemôže byť celý čas na úteku. A najlepší spôsob, ako zabezpečiť pokojný život pre seba aj svoju rodinu, bolo emigrovať. Ale Pripkeho budúcnosť už nie je taká istá. 4 hodiny potom, ako konfrontovali Reinharda Kopsa, čaká spravodajský tým ABC pred školou, aby prekvapili aj bývalého kapitána gestapa. Dalila odviedla vynikajúcu prácu, dokázala nás informovať o jeho každodennej činnosti. Mal taký presný režim, že ste si mohli podľa neho nastaviť hodinky. Vedeli sme, kde bol. Bol v škole, v Primo Capraro. Erich Pripke tam v to ráno mal byť. Chodil tam vypomáhať s deťmi, striedami. Dalila bola presvedčená, že z tej budovy vyjde presne o 12. hodine a 1 minúte. Vraj bol vždy presný. Mali sme tam 2 dodávky s kamerami a 4 chodcov. A všetci sme boli v kontakte. Z nejakého dôvodu mal pred školou zaparkované auto. Takže nám bolo jasné, že zrejme nasadne do auta a bude chcieť odísť. Mali sme len veľmi krátku chvíľu na to, aby sme ho zastihli a urobili s ním rozhovor. Na to, že by tam mohol byť autom, sme vôbec neboli pripravení. Napätie sa stupňovalo. A potom presne o 12.01 vyšiel zo školy. Choďte! Dvere na autách sme nechali otvorené a bežali sme k nemu z každej strany. Báli sme sa, že naskočí do auta a odíde. Prišiel som k nemu. Predstavil som sa, že som z americkej televízie. Senior Pripke, som Sam Donaldson z americkej televízie. Sam utekal cez cestu a kričal: Senior Pripke. A ja som takmer dostal infarkt. Hovoril som si: Sam, hovor s ním po anglicky, nenechaj ho hovoriť iným jazykom. Sam Donaldson, povedal Erich Pripke. A on sa otočil a usmial sa. Áno. Senior Pripke. Áno. Môžeme s vami hovoriť o tom, čo ste robili počas druhej svetovej vojny? Netušil som, čo mi odpovie. Konečne sa tvár spravodajstva ABC Sam Donaldson stretol z oči v oči vojnovému zločincovi, nacistovi na úteku, Erichovi Pripkemu. Robil som rozhovory s mnohými ľuďmi, ktorí spáchali zločiny a väčšinou utekajú, keď vidia niekoho, ako som ja. Očividne sa nás vôbec nebál. Nedávalo to zmysel. Bol to človek, ktorý vykonal hrozné skutky. Prečo by chcel hovoriť s reportérmi? V roku 1944 ste boli dôstojníkom gestapa, však v Ríme. Áno, v Ríme, áno. Áno, som Erich Pripke. Áno, bol som v Ríme. Viete, že komunisti vyhodili do vzduchu našich nemeckých vojakov? Áno. Za každého mŕtvého nemeckého vojaka muselo zomrieť 10 Talianov. V podstate sa priznal ku všetkému, čo urobil. Prečo ste ich zastrelili? Nič zlé neurobili. No, také sme dostali rozkazy. Donaldson je človek, ktorý vám nedá ani na chvíľu vydýchnuť. Stále sa ho vypytoval. Ale to predsa nič neuspravedlňuje. Pozrite, v tých časoch bol rozkaz a bolo treba poslúchnuť. Bol stále viac rozčúlený. Tvrdil, nechceli sme to urobiť. Ja som to nechcel urobiť, ale museli sme. Takže ste len poslúchali rozkazy? Áno, samozrejme. Ale ja som nikoho nezastrelil. Poprel, že by on osobne niekoho zastrelil. Ale my sme mali dokumenty z britského zajateckého tábora, na ktorých sa Pripke priznal, že zastrelil 2 ľudí. Mali sme jeho priznanie. Boli ste pri tom, ako tých civilistov strieľali? Pri niektorých som bol, áno. Pri tých prvých, to som videl. Takže ste to vykonali? Musel som to vykonať.
A tí civilisti zomreli. Civilisti zomreli. Keď Sam naznačil, že by mohol byť vojnovým zločincom, vyzeral ponížene. Vy žijete teraz, ale my sme museli žiť v 33. A odvtedy sa... Spýtal som sa ho, či by starí ľudia mali pykať za zločiny, ktoré vykonali v mladosti. Viete, to nebol zločin, bol to... Zabíjať civilistov je proti medzinárodným zásadám. Dnes áno, ale vtedy nie. Som si istý, že Dalilu to rozzúrilo. Bola som hrdá. Povedala som si, aspoň jedného som dostala. Reportéri by nemali do svojej práce miešať emócie. Snažíme sa podávať čisté fakty. Ale v tomto prípade to zasiahlo aj mňa. Čo si myslíte o tom, že bolo zavraždených a popravených 6 miliónov Židov? To mi je veľmi ľúto. Veľmi ľúto. Ale vy ste to robili. Veľa mladých ľudí urobí veci, ktoré potom neskôr ľutujú, keď sú starí, tak ako ja. A nakoniec som mu povedal... Veľa ľudí si myslí, že by vás mali za tie zločiny popraviť. A v tej chvíli som videl, ako mu to konečne došlo. Ako by si hovoril, je to dobrý nápad rozprávať sa s týmto človekom? Prepadli ste ma na ulici. To od vás nebolo slušné. Vy nie ste gentleman. Zavrel za sebou dvere a odišiel. Takéto niečo sa vám podarí len raz za život. Zavolali sme do New Yorku a v redakcii boli z toho všetci absolútne nadšení. Povedal som Harrymu, že by sme mali odtiaľ vypadnúť tak rýchlo, ako sa len dá. Obával som sa, že by si niekto mohol povedať, že najlepšie bude, ak nám tú nahrávku vezmú, aby sa nikdy nedostala z Bariloche. Toho som sa bál. Reportéri z ABC nahrali nacistických vojnových zločincov Reinharda Kopsa a Ericha Priebkeho. Je to veľký príbeh. Nemohli riskovať, že nahrávky stratia. Vedeli sme, že musíme dostať Sama preč z mesta. Takže do 2 hodín od konfrontácie s Priebkem sme zavolali pilotom, ktorí sa skrývali v Bariloche. Kým tam sem prišiel, bolo všetko pripravené a odleteli veľmi rýchlo. Môžem povedať, že do 6 hodín od odletu boli tie nahrávky vo vzdušnom priestore Spojených štátov. Bolo to ešte lepšie, ako som si mohol vôbec predstavovať. V tej chvíli som si povedal, že nám naozaj všetko vyšlo tak, ako malo. Vedeli sme, že je to obrovský príbeh a to nám vtedy úplne stačilo. Dobrý večer. Dnes sa dozviete, ako ušli spravodlivosti tisícky nacistov podozrivých z vojnových zločinov. Keď sme to pustili do éteru, budúcnosť Ericha Priebkeho bola už ďalší príbeh. Reportáž bola odvysielaná 6 týždňov po 50. výročí masakra v ardeatinských jaskyniach. V Argentíne na to reagovali všetky médiá. V Taliansku takisto. Pretože Taliani si mysleli, že všetci, ktorí boli za ten masaker v Ríme zo 44. zodpovední, sú už buď mŕtvi, alebo vo väzení. O niekoľko dní po odvysielaní záberov Ericha Priebkeho zatkli. Kopsovi sa podarilo zmiznúť a odísť z krajiny. Pravdepodobne išiel do Chile. Priebke bol už zatknutý a s jeho fotografiami a článkami o ňom sa v médiách priamo roztrhlo vrece. Toto je asi reportáž, na ktorú som najviac hrdý zo všetkých. Pretože sme tým dokázali niečo zmeniť a to je dôležité. Taliansko žiadalo, aby Priebkeho poslali naspäť do Ríma. Rok a pol trvalo naťahovanie s argentínskymi súdmi, ale nakoniec ho vydali Taliansku, kde sa konal súdny proces. Na súde bola prítomná aj Giulia Spicikinová, ktorá tiež bojovala za jeho vydanie. Nikdy sa na mňa nepozrel, ani raz, pretože som bola prvá, ktorá o ňom prehovorila. Priebkeho previezli do Ríma, kde ho čakal vojenský súd. Uznali ho vinným za činy, ktoré spáchal, ale museli ho prepustiť na slobodu, pretože plnil rozkazy. Stará výhovorka zabrala. Nasledovala vlna hnevu a rozčarovania. Pred súdom ľudia protestovali, takže ho okamžite znova zatkli. 2-krát sa voči verdiktu odvolal, ale nakoniec ho odsúdili na doživotie. Ak v Taliansku presiahnete istý vek, už vás nemôžu poslať do väzenia.
Takže Pripke si odpikáva trest v domácom väzení v byte v centre Ríma.